V Nike lige sa ružomberským futbalistom veľmi nedarí. Na pozitívnej vlne sa snažia držať aspoň v pohárovej súťaži. Minulý utorok odohrali štvrťfinále Slovnaft Cupu, v ktorom si zmerali sily so Zlatými Moravcami. Už v prvej 10 minútovke Ruža spálila tutovku, ale táto akcia bola katalizátorom ďalšej útočnej aktivity. MFK si v úvodnom polčase vypracoval viacero sľubných šancí, ale ani jedna neskončila v sieti. Prevahu Ruže schladil gól do šatne. Obrana zabudla na ľavej strane na Košťála. Ten nepokrytý potiahol do pokutového územia, zasekol si Kadleca a obstrelil obranu aj brankára. Vion z minima vyťažil maximum a otvoril skóre. V druhom polčase sa ukázala dobrá voľba trénera Hrnčára pri striedaní, keď z lavičky poslal do hry Madleňáka a Božíka. Prvý menovaný priťukol druhej čerstvej sile na trávniku v oranžovom drese a Božík v 60. minúte vyrovnal. S plynúcim časom Ruža stále verila v definitívny obrad a vo víťazstvo proti mužstvu z druhej ligy, čo sa podarilo približne 5 minút pred koncom riadneho hracieho času. Po zahratí autu nakrátko od Madleňáka sa lopta od Božíka dostala cez boďuku Kadlecovi. Ten si ju pripravil na ideálne zakončenie a brankára Richtera prekonal, čím zabezpečil postup Ruže do semifinále. Ružomberská cesta doň viedla okrem Vionu vo štvrťfinále od začiatku cez Diviaky, Podkonice, Kostolné Kračany a v 8-finále si poradili s Komárnom. MFK tak stále môže snívať sen o obhajobe pohára z minulej sezóny, aj keď to bude veľmi náročné. Medzi štvoricu najlepších sa dostali ešte Slovan Bratislava, Spartak Trnava a Dukla Banská Bystrica.